návrh na schválenie predloženia žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu cyklotrasa Primline. K tomuto môžem ja dať úvodné slovo, súvisí to s projektom, ktorý už pani poslankyni, pani poslanci sme tu mali na začiatku roka, na ktorý bol vyčlenený aj z rozpočtu, týka sa vybudovania cyklotrasy s tým, že potrebujeme urobiť iba formálnu zmenu v žiadosti, nakoľko predmetné pozemky, na ktoré sme získali nájomnú zmluvu, tak súčasťou nich je aj nájomná zmluva s Železnicami Slovenskej republiky, pričom táto nájomná zmluva má v predmete, nemá cyklotrasa Primline, ale má tam cyklotrasa, čo je po formálnej stránke chybou, ale túto dotáciu by sme prišli. Takže z tohto hľadiska mali sme dve možnosti. Buď požiadame o vyrokovanie alebo uzavretie novej zmluvy so Železnicami Slovenskej republiky s novým názvom, alebo zmeníme, stiahneme projekt a podáme ho opätovne, čiže je to iba formálne podanie znovu, čím tento krok vieme zjednodušiť, pretože máme toto v rukách a časové hľadisko z pozície, že keby sme túto zmluvu dostali od železníc, by bolo v otázniku, aby sme mohli o tejto dotácii alebo o túto dotáciu prísť. Čiže tento bod je čiste formálny na to, aby sme formalizovali názov tohto projektu. Toľko na úvod, nech sa páči, otváram diskusiu. O to súhlasím. Nech sa páči, pán poslanec, máte zdravie. Ja len úplne v krátkosti, že možno, že pre nezasvetených dôležité je, že tam je tá spolúčasť vlastne vo výške 5%. Ktorá je schválená v rozpočte, čiže tam ako keby nevidíš nejaký žiadny problém a podľa mňa je to rozbehnutý proces, čisto formálna chyba, čiže budeme to určite podporiť. To je chyba, je to zosúladenie nezrovnalosti dokumentácií, ktorá je predmetom zmluvy v Železnici Slovenskej republiky. Chyba, ale formálna chyba. A nie, diskusia, uzatváram diskusiu a dávam slovo na druhej komisii. Uznesenie číslo 96 z roku 2019, návrh na schválenie predloženia žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu cyklotrasa Primline. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní schvaľuje uznesenie číslo 96 z roku 2019 v predloženom znení. Ďakujem pekne, dám hlasovať. Hlasujte, páni poslanci. Za 7 poslancov proti 0, držal sa jeden, menovite pán Václav Pedeta. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Prechádzam